športovom areáli základnej školy doktora Štefana Osuského v Brezovej pod Bradlom slávnostným nástupom žiakov a pedagógov otvorili v pondelok 1. septembra nový školský rok. Významný bol tento prvý deň v škole pre 34 žiakov 1. A 1. B triedy. Prváčikom v mene mesta Brezova pod Bradlom osobne odovzdal knižky primátor mesta Jaroslav Ciran ako pamiatku na ich prvý deň v škole. Priamo v Dôloch na mieste pôsobenia partizánskeho oddielu Repta v roku 1944 sa v piatok 5. septembra konalo spomienkové podujatie pri príležitosti 81. výročia Slovenského národného povstania. Podujatie pripravilo mesto Brezova pod Bradlom v spolupráci s miestnou organizáciou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Slávnostný akt začal položením venca primátorom Brezovej Jaroslavom Ciranom a Štefanom Majkutom, predsedom miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Potom zaznela báseň Fraňa Kráľa Partizánska v podaní Evy Ušiakovej. Po privítaní účastníkov oslav Slovenského národného povstania Štefanom Majkutom sa prítomným prihovoril primátor Jaroslav Ciran. Už tradične počas leta realizujú v Brezovej pod Bradlom rôzne investičné akcie naplánované a schválené mestským zastupiteľstvom i mestom Brezova na daný kalendárny rok. V minulom roku išlo najmä o zateplenie pavilónu základnej školy, opravy a výstavbu miestnych komunikácií a zhotovenie urnového hája. Ozbrojené sily Slovenskej republiky oslavili svoj sviatok v Brezovej pod Bradlom v nedeľu 28. septembra. Podujatie začalo dopoludnia na Prietrskej ceste kladením vencov k pamätníku prvých víťazných urbanovských bojov z 22. septembra 1848. Oslavy Dňa ozbrojených síl Slovenskej republiky pokračovali na námestí Milana Rastislava Štefánika v Brezovej slávnostným nástupom vojačiek a vojakov, ktorým prišiel poďakovať aj prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Popoludní pokračoval Deň ozbrojených síl na poli pod Barancom kultúrnym programom a pre návštevníkov boli pripravené statické a dynamické ukážky, prelet vojenskej techniky, zoskoky výsadkárov, vojenská výzbroj a výstroj či prezentácia špeciálnych síl. 3. septembrová nedeľa patrila v misijnom stredisku Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania v Matejkovej stretnutiu na zborovom dni. Prítomných privítala evanjelická farárka v Brezovej pod Bradlom Lívia Lichancová. Po službách božích pokračoval program dvomi prednáškami. Pretekári na súťažných kolobežkách, elektrických horských, klasických horských a cestných bicykloch sa stretli v sobotu 13. septembra na námestí Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom, kde bol už po štvrtýkrát štart časovky na Bradlo memoriálu Jána Noska. Podujatie zorganizoval miestny klub Bradlo Bike spolu s ďalšími spoluorganizátormi. V kategórii žien v športových kolobežkách obhájila absolútne prvenstvo Petra Foštova z Českej republiky, v kategórii mužov sa z víťazstva tešil Martin Balok. V elektrických horských bicykloch obhájila prvenstvo v kategórii žien domáca Eva Závodná, v mužskej kategórii zvíťazil Ladislav Benedikovič. Absolútne prvenstvo z minulého roka obhájil aj Tomáš Janči z Brezovej v kategórii horských bicyklov, v ženskej kategórii sa absolútnou víťazkou stala domáca Janka Cigánková. V cestnej časovke sa v kategórii mužov z absolutória opäť tešil Ruben Vavro, v kategórii žien sa stala absolútnou víťazkou Barbora Kováč-Šuchová.